spoločný úrad, pán Zamkovský, prešiel niektoré iné úrady, ako to funguje, spoločný stavebný úrad, od spoločného sociálneho sme zatiaľ odpustili, kde je to sociálne pracovisko. Paradoxné je, že nás do toho ženu už 2 roky z nového zákona, stavebného zákona, teraz nám prišla prvá informácia, že minister z 3. kola či z 2. kola vystavy stiahol tento zákon z rokovania. To znamená, že je predložený možno až o rok do parlamentu. A už tie práce sú tak rozbehnuté, že aj chceme to robiť, lebo tento úrad spoločný je tak trošku paralizovaný, to aj po mňa od toho pomaličky akože dáva ruky preč a skutočne to, čo som minulé vysvetlil, ten úrad musíme spolučiť a tak to povídujeme. Sú nevyhnuté nejaké ľudí stavebné, ktoré teraz idú a investičné. Len pre doplnenie tých informácií, ktoré povedal pán primátor, k dnešnému dňu je tam 60 prípadov vyriešených, ako sa zastavia rani. Sú tam zatiaľ dve pracovníčky, jedna je dôchodkynia, pani Angelovi. A tam je druhá administratívna pracovníčka je pani Ježibovská, čiže možná, že keď sa vytvorí ten úrad u nás postupným spôsobom od toho prvého prvý, tie materiály bude treba aj za pomocou týchto pracovníčiek dotiahnuť do konca, prerokovať a ukončiť. Ja som prešiel nejaké stavebnú úradu, bo získal informácie v Kešmarku, pri Pánovku, Hranové a samozrejme stať z našho úradu na základe týchto skúseností a tých zmluv, ktoré majú. Tie zmluvy sa v podstate ďalejšie, kto to bude nejaká vzorová zmluva, ktorú vydala si nejaké zriadenie orgána. Ja som tu len ešte niektoré veci podrobnejšie rozpísal v tom návrhu tej zmluvy, na základe ktorej by mali tieto obce prístupiť k tejto zmluve. Podstatne je tam to financovanie toho nášho úradu, čo je to uvedené v tom bode 2. Čiže tie finančné zdroje by sme mali získavať jedna z tých dotácií štátnych, ktoré prináša štát cez krajský stavebný úrad na jednotlivé obce, iná mesto, ale tie obce by nám to mali potom tieto tamto písané v jednotlivých bodoch, presunúť tieto zdroje sem druhou. Takou položkou je príspevok obce, lebo ináč neviem, tam je v prílohe toho máte, že čo všetko treba zabezpečiť ako materiálne, technicky, v tom stavebnom úrade by malo začať fungovať postupne, čiže treba tie nejaké náklady nejakým spôsobom vykryť a sme to tam zrátali, tak to vyšlo, že tých 1,5 eura by tam mohlo byť na to obyvateľa obce. Samozrejme s tým, že keď tá obec nevyužije v priebehu roka žiadne stavebné konanie, tak ten správny poplatok, keď to nebude robiť to stavebné, ani správny poplatok nebude platiť, ale nebude ani platiť ten poplatok za toho obyvateľa. Čiže ten poplatok, ktorý dostane od štátu, ten prenesený výkup štátnej správy, ten nám tu dostane a ostatné náklady by sa mali rozpočítať pre ostatné obce, čiže to je obsah tejto zmluvy tam. Čiže nie sú to tam malé náklady, keď sa pozrieš, že tam v tom predpokladám. Samozrejme, že to nebude všetko od prvého prvý, lebo nebude obsadený všetkými zamestnancami, postupne sa bude naplňať jednak tých zamestnancov, alebo pracovníkov s odbornými zdatnosťami. Čiže samozrejme tam v prvom prvé pán prišli z toho úradu na ten spoločný úrad naše dve pracovníčky, ktoré sú tu. Tie náklady sú tam tak získané v podstate z našich doterajších konkrétnych poznatkov. Čiže to poštovné je tam zhruba cez poštu tých 2023 eur, ale cez nás vieme, že my máme doručovanie v rámci mesta aj cez naše doručovateľky, čiže keď sa bude doručovať v rámci tých 37 alebo 40 obcí okresu, takže budú podstatne vyššie tie náklady. Treba ich vybaviť vozidlom, treba ich vybaviť počítačmi. To z toho existujúceho stavebného úradu je nejaký jeden počítač, ktorý bol zakúpený v roku 2003, čiže je už technicky zastaralý, by som povedal, treba si zakúpiť nový. Treba tam nejakú kopírku, nejaké kancelárske vybavenie, tam je nejaký stôl, nejaká skrinka, nové ľubovní, čiže v podstate neostalo z toho nič tam. Čiže toto treba, sídlo by malo byť na starej budove, či jeho kancelária. Tie náklady na kúrenie, to máme od pána Boleša, také platia aj ostatní. Čiže nebude to znášať mesto, ale malo by to znášať obce. Takže možno niektoré položky z toho vypadnú. Pre tie ďalšie obdobie samozrejme by vypadli z tých nákladov auto, náklady hardware, software a počítačové veci, ktoré z toho vypadnú. Čiže ten poplatok potom bude podstatne nižšie. Aj tie náklady na chod toho úradu mali byť podstatne nižšie v tom ďalšom období, keď sa ten úrad zriadi a zabehne.
podstatou alebo podmienkou je, že tú zmluvu musí schváliť každé zastupiteľstvo aj naše, aj každej obce nad polovičnou väčšinou poslanca, teda Keďže to schválenie zákona, keď už všetci povinne samozrejme, tí, ktorí vykonávajú samostatne podmiotové zniezne a ďalší, ktoré mali kompetenciu ústavný úrad, nemusia sa pripojiť, ako sme hovorili, tak je dosť možné, že aj to obsadenie toho úradu bude len zodpovedať v síle, ktorá to ľudia, že nepôjde sa na plný stav, ale pôjde sa na nevyhnutný stav, ktorý aby on úrad bol funkčný. Ja som útorok poslal na obce maily, že či majú záujem vstúpiť do tohto spoločného úradu, nejaké tie informácie k nim prenikli. Takže okrem niektorých obcí v podstate už všetci by odpovedali, že áno. Že majú záujem, lebo majú s tým problémy na obciach, že túto si nevedia rady poradiť v niektorých veciach. Sú to veľmi vysosné odborné záležitosti, všetky predstavujú na ochrane a personálne nie sú asi tie obce vyhľadené tými ľudmi na tých obciach. Majú eminentný záujem prísť k nám. Keď si teraz spomínal, keď sa delimitovali tie stavebné úrady, pred delimitáciou bol presne taký stav pracovník, po ktorom sme sa dopracovali teraz. 6 pracovníkov. Keď okresný úrad ešte za starý čas vedel, že kompetencie podľa samospráv, tak nejakých ľudí prepustil, znižil. Potom nižšie prostredky pre nás na prenesený výkonštát tej správy prišli. A teraz sa ukazuje tá potreba, okrem toho, že teraz je aj ten investičný bum s tými zdrojmi európskymi, tak presne tá štruktúra vychádza aj kedy si úrad na okresnom, teda stavebný odbor na okresnom národnom výbore. To je samotné hniezde, to ja viem záujem. Tiež? Som rozprával s pánom. Nielen podpisuje iný. V zákone to síce nie, ja som to študoval aj s pánom, tenko sme to pozerali, ale existuje nejaký interný predpis, že pre nás bude podpisovať tie rozhodnutia, povedzme, starosta novej úrovne. Tam, kde je mesto investorov. Keď nie je mesto investorov na Slovensku. Čiže vždy si to podpisuje, tá rozhodnutia príslušných starostov, ktoré vydá tento starostný úrovne. Ja som to predtým na hniezde robilo. Ale v tom zákone, v tej judikátoch, k tomu paragrafu 117 stavebného poriadku, kde sme s pánom Benkom debatovali o tom, ale sú nejaké interné predpisy z krajského úradu a ministerstva, že to má podpisovať iný starostný. Dobre, ďakujem pánu Kupskému. Treba niečo k tomu ešte povedať. Keď nedávam hlasovať za schválenie tejto zmluvy, to je za. Ďakujem pekne. Je niekto, ktorý zdržal sa. Ďakujem.